Proste, keď ťa chcú zabiť, tak ťa zabijú podcasty. Sa nedá robiť vôbec nič. Ale keď prichádzate o peniaze, o milión eur, tak to týchto ľudí boli úplne najviac. A myslím si, že to zabilo Jana Kuciaka. My sme chceli nejakým spôsobom, že pokračovať v tom Janovom odkaze. Preto robíme to, čo robíme, aby sme sa snažili zabrániť korupcii vlastne nášho štátu naozaj veľkými peniazmi, ktoré my disponujeme. Také národné zločinecké organizácie. Nebudem ho zatlkať. Prečo? Že sa to nepáči? To si teda prosím, aby sa im to nepáčilo. Mohli by sme tu mať v redakcii, že poplašné systémy, kamerové systémy, a človek aj tak nakoniec vyjde na ulicu. Keď je tam vonku niekto, kto ťa chce dostať, tak ťa dostane. Čiže ja si myslím, že strach jednoducho patrí k tejto práci a dôležité je nenechať sa ním ovplyvniť.